Musíme si priznať, že muži sú imúnni voči náznakom okolia. V akomkoľvek momente, keď sa vám zapáči nejaké dievča, sa pýtate, páčim sa jej? V tomto videu si aspoň v skratke vysvetlíme ženské správanie a približíme si 6 znakov alebo signálov, pomocou ktorých môžete zistiť, či sa danej osobe páčite alebo nie. Skoro všetky znaky v tomto videu sú podvedomé, čiže je malá šanca, že ich niekto napodobňuje na silu. Číslo 1. Pozerá sa na vás, keď sa smeje? Tento znak neplatí len pri opačnom pohlaví. Ľudia majú tendenciu pozerať sa na ľudí, ktorí sa im páčia alebo ktorých obdivujú počas toho, ako sa smejú. Týmto zisťujú, či majú rovnaký zmysel pre humor, alebo sa smejú na vtipe, ktorý povedali. Dievčatám je to rovnako. Ak niekde zaznie vtip a veľa ľudí sa smeje, všímajte si, na koho sa dievča pozrie ako prvé. Číslo 2. Tu sa snažte zistiť, či si vás všíma. Tento signál úzko súvisí s prvým bodom. Všímajte si, či sa na vás dievča pozerá. Čím častejšie sa na vás dievča pozerá, tým je väčšia šanca, že má o vás záujem. Teda samozrejme, záleží na situácii. Pokiaľ máte na sebe výstredné oblečenie, priam až smiešné, je šanca, že sa pozerá z úplne iného dôvodu. Číslo 3. Kam smerujú jej chodidlá? Reč tela, ako sme si už hovorili v minulých videách, hrá obrovskú rolu v ľudskom živote. Nasledujúce 3 znaky sa odvíjajú presne od reči tela. Keď bežíte alebo kráčate, vaše chodidlá samozrejme smerujú k vášmu cieľu. Rovnako to funguje aj pri príťažlivosti k opačnému pohlaviu. Tento znak si všimajte hlavne v menších skupinkách, kde nie je jasné, že ide o dialog dvoch osôb. Všimajte si, kam smerujú ich chodidla a hruď, teda kto je v ich centre pozornosti. Číslo 4. Všimajte si, či je vo vašej blízkosti. Celkom očividný signál, no aj tak ho veľa ľudí prehliada. Pokiaľ sa dievčaťu páčite, bude sa snažiť byť vo vašej blízkosti alebo aspoň v blízkom okolí, aby vás neustále mal na očiach. Po prípade, aby ste si ju všimli. Ak sa vám zdá, že sa s jednou osobou často náhodne stretávate napríklad v škole, vyznie to blbo, ale pravdepodobne to nie je náhodne. Číslo 5. Všímajte si, či sa vám pozerá do očí. Ako sa hovorí, oči sú oknom do duše. Všímajte si, kam sa žena pozerá počas rozhovoru. Ak sa obzerá okolo seba, je veľká šanca, že sa snaží dostať z daného rozhovoru alebo je jej nepríjemne. Naopak, ak sa vám pozerá na tvár alebo do očí, snaží sa udržať očný kontakt, čiže je rada vo vašej prítomnosti a dúfa, že si to všimnete. Číslo 6. Všímajte si, či vás nežiada o pomoc. Či už je to nejaká maličkosť, alebo niečo dôležitejšie. Hlavne, keď je to maličkosť, ktorú by podľa vás zvládla aj sama. Dievčatá sa týmto snažia zistiť, či ste ochotní im pomôcť, alebo o nich máte záujem. Opäť trochu skrytý a zamotaný signál, ale o tom to je. Hlavne sa snažte rozoznať kontext, aby vás niekto zbytočne iba nevyužíval. Toto je všetko z dnešného trochu iného videa. Ako vidíte, väčšina z týchto znakov prebieha podvedome a teda je dobre všímať si reč tela nielen vás, ale aj ostatných ľudí. Tieto znaky väčšinou fungujú aj opačne. Čiže dievčatá, všímajte si tieto znaky na chlapcoch a uvidíte sami. Ak by ste chceli vidieť podobné videá, určite nám napíšte či už do komentára alebo do správ na Instagrame. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.